práci vo Voxfire som sa dozvedel od kamaráta, ktorý tu pracoval. Povedal, že majú nejakú zaujímavú pracovnú pozíciu. Ja som vtedy pracoval v niečom úplne nesúvisiacom. Porozprávali sme sa, dávalo to zmysel, tak sme si povedali áno. Ja sa teda rád rozprávam a rozprávam sa vďaka tejto práci s klientami, s našim tímom a okrem toho, že sa rozprávame, tak sa rozprávame o nejakých zmysluplných veciach a riešime problémy, riešime ich celkom kreatívne. Nie sú to stále také isté problémy, takže je to pestrá práca a to mi príde zaujímavé. Úplne prvý kontakt bol na Night of Chances a mali tam prednášku, ak si dobre pamätám, téma bol myslím kvantitatívny marketing a páčila sa mi vlastne na tom tá kombinácia tej kvantitatívnosti, čiže toho, že je to na základe nejakých dát, na základe nejakých reálnych faktov v kombinácii s tým marketingom, ktorý sám o sebe je kreatívny. Takže vlastne kombinácia toho technického, ale aj toho kreatívneho v jednom bola veľmi zaujímavá. Som spomínal už teda veľmi dávno pri prvom pohovore, že ja mám rád výzvy. A naozaj, že pri tom, aké dynamické prostredie ten svet dnešného marketingu a všetkých tých vecí dátových okolo toho je, tak vlastne každý deň je tak trošku výzvou, že treba udržať krok s dobou, treba sa orientovať v tých veciach, ktoré sa riešia, ale zároveň to je pre človeka veľmi dobrá príležitosť naučiť sa spoznať kopec nových zaujímavých ľudí, či už interne alebo aj na strane klienta. A zároveň sa vlastne obohatiť o nejaké nové znalosti. Primárne komunikujem s klientami, riešime ich problémy, rôzne use casey, čokoľvek, čo chcú oni vlastne implementovať na svojej stránke, ako chcú posielať mailové kampane, ako chcú komunikovať so svojimi zákazníkmi, tak spoločne vytvárame riešenia, vďaka ktorým to dokážeme robiť efektívne, dokážeme to následne vyhodnocovať, pripravovať pre nich reportingy a podobne. Sú to klienti zo Spojeného kráľovstva, z Saúdskej Arábie a podobne. A v podstate s každým z nich dokážeme riešiť rôzne problémy, riešime zase každý deň niečo iné a tým pádom tá rôznorodosť a že tá práca nie je repetitívna a neopakuje sa. Najviac ma baví asi tá dynamika práce, to, že sa každý deň niečo nové naučím. Aktuálne pracujem na strategických a konzultantských projektoch. Snažíme sa nájsť nejaké use casey, ktoré by im pomohli zvýšiť ročné revenue. Jeden z najväčších benefitov je náš hybridný spôsob práce, to, že môžeme byť 2 dní na home office a 3 dní v office, čo ja osobne beriem ako veľkú výhodu, pretože bývam mimo Bratislavy. Okrem toho je to za mňa angličtina, ktorá je veľkou súčasťou chodu tejto firmy, keďže aj naše interné meetingy máme v angličtine. Komunikácia s klientami, ktorá je tiež na dennej báze cez koly, je tiež v angličtine a vždycky je to nejaká iná krajina, vždycky nejaký iný človek, takže toto je pre mňa jeden určite z najväčších